Prečo tomu? Gól! Benzema! Ty kokot! Ty čo máš? Oblečenie. To má frak. Ale Kika má dobrú ličku. Oni vo fraku. Dobrú. Sme zhodnotili. Ja som v pohode, ako čo robíš, ja som v pohode. Nech pošleš ešte 9 € prechy. Áno, Mišinko? Mama, zase sa to stalo, zase som sa najebal. Ešte raz nepovedz. Zase som sa najebal. No a prečo mi voláš, keď si taký? Tak lebo môj chat spamuje, že ti mám zavolať, lebo ťa majú radi. A kto ti povedal? Chat. Môj, vidíš, on ma má rada, ty nie. Dneska sme mali inak skúšku. Mama? A A spravili ju. on ju odignoroval. Ale rovno. Som ťa navodzoval. Vybal si to Ja teraz. som mal v piči, mama. Počúvaj ma. Som zistil, že to Bratislava fest dojebala, pretože teraz už nevydržím toľko piť, ako keď som bol v Martine. Ježiš, ja som ťa neučil hrať. No jasné! Žlutá karta hneď, ty koko! Odzadu chváli, dívaj sa. Ale vieš, čo to je zlo na srdce? Čo? Čo? Rozčuluješ. Ja to mám v piči. Že by si niekdy, že by ste... Si tie kice oblízal sa. uško. Aké kice? Ja, Kice, to je ako kika. Hej. Koľko ty Češi sú úplne v piči. Počúvaj, Rez, ja sa ťa chcem si vydať jednu otázku. Hej, keď ja tu máme takto na drate. Zješ moju klobásku? Ja to budem ovládať. Tu nám máme chat, tu vás máme, hej. Aj tam ich máme. Tu nám máme telku, proste ako drvíme. Tu Som máme ja? všetko vypité. Tam je Dominik. Tu je Žolander so svojou skriňou. Čo si už najebaný žolo, to je choroba tento stream, D. Kápo ti za 5. Odjebal si 5 €, ako sa cítiš? Dobre, daj to tam, ideme. Ale počkaj, teraz mu niečo povedz, úplne čisto pre neho. Že mám ťa rád a posielam To je ti... Martin. Nie, neboskávaj všetkých, ty kokot. Ty kokot. Keby som mu nepotiahol tú kameru, tak ho ňu vyboskáva. Ty si na pastu. Ty si na pastu dneska. Ty si na pastu. Priebaný. Pasta nebude. Ale strojčík môže byť. Si mi obľala postel. A tričko. Dík. Díkika. To nemôžeš teraz robiť. Bočku, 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 bočku. Takže ste tu videli teda tú výzvu. Boha, to strieľaš, Žolo! Asi minister býva v ňom. Pozri sa. Už píska pod oknom. On nič nevie. Maxo s dážnikom aj on. Ticho, nespievaj, Čaká náš priateľ. Nespievaj, prosím ťa. Hrad a dom. Nespievaj, Svet prosím ťa. zázračný nám núka sny, tak snívajme ich s ním. Ako je to ďalej? Prvé hviezdy. Chlapci, teraz to začne, celý stream teraz začne. Čo môj? Teraz začína stream. Teraz sa na piču, Kde som? Aha. No. A bijú tam! Asi minister teraz to otáčame! Asi minister, pozrie, ty kokot. Tam máš, ty buzerát. Čo ti jebe? Čet? Hraj, kurva už. A poď. Máš ju. Nie! Hej! Čo je? Kokot! Červená! Ty kokot, to bol faul, kurva už! Hraj mi do piče! To čisté! Poď, prosím, poď! Ťahaj, kým môžeš. Aha, stred! No! Do piče! Zase! Ja neviem, z tej dohry, kurva už! Čo robíš?
Čo je, kurva, rozhodca? Jebe mu tomu bielemu kokotovi. No to... Asi mi to stopni, to som to všetko rozlial. Stop! Stop! Vy ste autisti, ty kokos. To je... No do piče! Čo je? Je to vedro skurvené. Ja neviem, kde je vedro, ale potom tu rýchlo utrieť. Ako to mám utrieť, keď mám vedro? Ja to zahrám aj za dvoch. Čo je do piče? To je moja ponožka. Prestaň. Jebe ti? Aha, Žoľo! Čo je? Čo je? To bolo čisté. Nie. Kurva, chod do piče, kurva, s takouto formáciou. No, jasné! Veď sme ti povedali, nehraj! Veď nie, ale máme to tu obliaté, chápeš? Si mi roztrhol hodinky, roztrhol si mi hodinky. Chápeš, toto je ponožka. Roztrhol si mi hodinky, ja si Do mi piče. ste. Doložíš mi peniaze, pozri sa, roztrhol mi hodinky. No jasné! Veď sme ti povedali! Čet, chápete? On mi rozjebal hodinky. Hodinky sú piči proste. Že hodinky minus. Do piče, zase to skurvené brvno! Kurva! Zase nepočujem si, zase mutnutý. Kurva, lebo nesi mal v piči, kurva! Raz so mnou hráš a aj tak to dojebeš, kurva, už. Dávaj, bí, Žoľo! Kurva, bí! Veď ale neviem byť normálny, kurva! Ja s teba jebnem. Ja som ti chcel nahrať! Ja ti prijebem! Ty kokot! No, baterky sú piči! Počkaj. To prosím ťa, tam je sieťka, ty kokot. Ja vás nepočujem, však vy nemáte to sluchatko zase Počkaj, napojené. stopni to prosím ťa, ale sa tu vyjde, on tu ešte oplul všetko. Stopni to, prosím. On sa pogrcal? Ja neviem, on tu oplul všetko. Prosím ťa, stopni to. Stopni to, prosím ťa. Stopni to. Počkaj, však ja si dám 3 góly. Dám remíziu. No, stopni to, prosím ťa. Stopni to, prosím ťa. Nesmej sa, ty kokot. On mi to roztrhal. Čo ti jebe? On mi to roztrhal. To je kokot. Čo ti jebe? On mi to roztrhal. Čo roztrhal? Celú sieťku. Celú sieťku mi roztrhal. Čo je kár? Vieš, čo je sviečka na... Na On mi to okne? roztrhal celú. Ty si odnutý. No čo si spravil? Šaňo. Čet, pozrite, čo spravil. Nechod tam! Jaj, to je asi minister, okej, 3-3. Vidíte to? Ukáž ma, či to roztrhal. Čo ti jebe? Ale ja som ti chcel. On to roztrhal. Žalo, prosím, ja som ti chcel. On to roztrhal. Ja som iba si chcel odpľuť. Ja som ho celý rád, ja som ho celý rád, že mi tu komáre nebudú lietať. On mi to roztrhne celú sieťku. Ja vám to sám ukážem. Pozrite Čo sa. sa stalo? Ja, Čo sa stalo? Alexander, priznávam sa k tomuto činu. Ale veď aj ja ťa nepočujem. Rozjebal sa Žolovi sieťku. Vidíte tú sieťku? Ja, a čo teraz? Tu je sieťka. A ja som ju trošku... Čo? Ja som ho trošku zničil, no. Nechťac. No dobre, skús bod, ale penalty. Ja kurva, bolí ma Sanka. No dobre. Chcem pozdraviť Moju trebnú učiteľku zo základnej školy. v tom losovaní. Pol 11 ideme volať mame. Ticho. Ticho. Voláme mame. Čet, ticho. Voláme mame. Mama. Čo je, Michalko? Mama, dáme vtip. Daj pokoj, spí. Veď vtip chceme, veď si nám slúbila. Ale daj pokoj, Počujem veď ma, rozprávať. mama, Čo je? 1000 ľudí čaká na vtip a ty mi nepovieš vtip?
Mama, vtip dáme, počúvaj, vtip chceme. No dobre, No. tak ti poviem jeden. No, povedz. No počkaj, keď som zabudla. Mama, premôž sa, dáš to. Nasápaný na levý. Áno, A počúvaj. čo spraví, keď zbadá leva? Kto? Čo spraví, keď zbadá leva? Neviem. ale? Zobere veľké hovno a hodí mu ho do tváre. A to je A vtip. že kým si on poutiera oči, tak ten človek ujde. A ten človek sa ho pýta, no dobre, ale nezoberem to veľké hovno. Neboj sa, keď padáš leva. Mama, počúvaj, ja som nechápal ani kokot. No veď toto, tak rozmýšľaj. Mama, nechápal. Ešte raz, my sme... Počkaj, vy sme Nám- opití, mama. Nám ušiel začiatok... Kde? Mama, ja ťa ľúbim ťa, ale nechápem to. Nie, počkaj, ja som tomu začal chápať. Šaňo, Vezmeš to veľké hovno, keď No. padáš leva, uvidíš. No? No, To je celé? no lebo sa posereš, nie keď padáš leva, ty. Tak mama, ja sa neposerem, mama, ja ho zabijem. Fajčiť penisa. Ja ti chcem fajčiť penisa, ty fajčiť penisa, nie? Ako... Ja to nechám. Pemík, ty kokot. Pemík, ty priebaný, počúvaj, ty dal vtip na svoju stránku. A Áno. nikto tomu nechápe. On sa vie aj nasrať. Čo je ticho? Hej? Vtip? Ideme na vtip? Hej? No dobre. Ja tomu ti nechápem, ty kokot. Iď. Zase kurva niečo rozbité. Dobre, strašne sa nám tento drunk s ním začína podobať na to, keď však viete, Žilander zaspal. Police coming straight from the underground. Čo sa deje? A? Mám divo, zdvihni mi. Haló. Servus. Čau, Šaňo. Ako? Ja dobré, a ty čo robíš? Dobre, ja pijem trošku, ty čo robíš? No, tak ja neviem, ja tiež pijem. A čo piješ? Ja kapitán, to je náhoda, kurva. A čo ideme na cigu? Police coming straight from the underground. Na cigu ideme, dobre ideme na cigu. No dobre, tak o minútu sa stretieme na balkóne, okej? Dobre, a na tom balkóne čo vždy? No jasne, veď, ja Dobre, čo sa dobre. robíš tu raz s tým, okej? Dobre, čau. Dobre, čau. Čau. Počkaj, Volal som človek. Šaňovi. A čo si povedal? Že sa stretíme na balkóne. Na balkóne. Hej. Aj tebe povedal? Hej, to isté. Čet. Počkaj, či ja musím dať do monitor sem. Ja už som trošku opitý. Trošku som sa opil, no. Nevadí. Tak stáva sa, no, že sa opije človek. Počúvaj. No. Koľko nebolo zelená. Teraz mi mala padlo zelená, takže Police coming straight from the underground. Ty jednuté prasa, žolík, nech to, plešatej, kokot. Čo si poslal, ty kokotko?
Červená, jo, kurva, lebo ja som... Zase sme vyhrali, ty kokot, ja som... Nerob, si ma ty kokot, si ma tu ma poťahol. Všetko si rozrýval. Si ma poťahol. Červená, tu... Jo, ty kokot. Vyhrali do 10 000, ty buzerán, skurvený. Čo prečo mi nadávaš? Neviem, lebo ťa mám rád. Majte sa pekne a vidíme sa opäť zajtra, takže čaute. Trošku sa vyspíme a bude všetko v pohode. Majte sa dobro.